Ten projekt, ktorý som vymyslel, alebo v podstate sme si vymysleli, sa volá Hyde Park. Je to kultúrne centrum, ktoré funguje v lete 4 mesiace. A v priebehu 5 rokov sme v podstate na báze dobrovoľníctva vybudovali centrum, kde fungujú festivaly, workshopy, divadlá, kde sa športuje, je tam parkourové ihrisko, decká tam jazdia na urámpe, pestuje sa tam zelenina v komunitnej záhrade. Dobrovoľníctvo to je niečo, čo sa nikde inde nenaučíš. To sú skúsenosti, ktoré ti nikto iný nedá. Na Hyde Parku koordinujem dobrovoľníkov a vidím, že tá škála je veľmi rozmanitá, takže to nie je to len nejaký jeden druh ľudí, ktorí chodia na Hyde Park a ktorí sú dobrovoľníci. Je to vyslovene od ľudí, ktorí sa zaujímajú o hudbu, o kultúru, až po ľudí, ktorí sa zaujímajú len o aktívny život alebo o šport. Dobrovoľníkom môže byť ktokoľvek, kto má chuť.